Dobrý deň. Dobrý deň vám všetko. Dámy a páni, my sme tu už na ďalšiu veľkú, naša druhá expedícia. A tu... Som spadol trošičku, to nevadí. Tu hore sú turisti, to nám vôbec nevadí. A tu je ľadová jaskyňa, tam je veľká turista, teda veľký. Ale to nás nezaujíma, toto nás zaujíma. Kraj ľadu, svet ľadu. Môže byť, že to je moja posledná expedícia. Tu v tom tuneli už niekoľko ľudí zomriel. Ja vám poviem pravdu, lebo moja vlastná mama tam zomriela. Moment, ideme heď. A tu hľadáme dnes kešku. Oha. Počkajte, už to majú. Toto je čistý úspech. Toto je čistý ľad. Toto je čistá moja manželka. Ona tiež vie, jak sa hľadá kešky. A teraz sme veľmi svetaví. Čo to je? Je to pačok špinavý. Primrznutá tráva. Lebo mne sa šumíka dvíhaj. Nemila, prestaň. A však som sa mali od... Hoď tu preč. Á, to je taký strelko. Ako náš otec. Ani my sme byli. Áno, my sme taký komplikovaní. A tu máme zamrazené kalamáris. Ideme sem ďalej? Jarka, pozri, aká veľká vzniká. Áno. Áno. A pozrite, aký tu je geocoin. Tam je aj kalamáris. Geocoin. Geocoin, toto je vzácne. Ja si myslím, že len dvakrát na Slovensku a na celom svete Prvý existuje. živý kalamár na Slovensku. On žije ako v klietke. Skutočný vrtuľník Michaela Jacksona. Vrtuľník, krásny vrtuľník. Slovenská Amarda. Požiarníci, keby náhodou tu začalo horieť. Číslo 33. 33. Áno. A ešte je tu A malý lev. Ja by som Leom. povedal malý lev. A Simba sa volá. tam je... Ešte nejaké peniaze. A posledný artefakt je vajíčko. Basketbalové vajíčko. Dobre. A my všetko vezmeme a necháme moju manželku v boxi. Toto bude môj najšťastnejší deň. Jamila, už sa teší. Jamila, už sa tešíš? Teší sa, krásne. Tak dobre. Pekne, že ste boli s nami. A prajem vám všetkým, ja poviem všetkým, a keď poviem všetkým, tak si aj myslím všetkým, krásny nový rok 2005.